Finálovými odvetami sa minulú sobotu skončil ďalší súťažný ročník v oboch divíziách Levockej amatérskej hokejovej ligy. U Hobíkov sa po play-off časti do finále prebojovali prvý tým po základnej časti Betlanovce a tretí Kirbisárez Ľubice. V prvom finálovom dueli, ktorý sa hral 21. apríla, zdolali Betlanovce Kirbisárov 4-2. V sobotnejšie odvete oboch tímov, z ktorej sú aj dnešné zábery, to po prvej tretine, ktorá skončila nerozhodne 1-1, vyzeralo na vyrovnaný súboj. No v druhej časti hry zavelil k obratu sám kapitán Kirbisárov Čiko, ktorý zvýšil na 2-1 a do konca druhej časti hry pridali jeho spoluhráči ešte ďalšie 2 góly. Stav 4-1 síce dával ešte nejaké tie šance aj Betlanovčanom a ich iskierku nádeje vykresal 9 minút pred koncom zápasu Marek Solčanský, ktorý tečoval Janoškovú strelu na 4-2. Šancu na obrat však čoskoro sfúkol ukážkovým solom cez celé ihrisko Bárny, ktorý zvýšil na 5-2 a necelé 2 minúty pred koncom na tenisových 6-2 uzatváral skóre celého zápasu Sklenár alias Žolík. Podľa pravidel ligy v prípade rovnosti bodov o víťazovi série napokon rozhodli trestné striedania. V nich však tentoraz boli úspešnejší Betlanovčania, ktorých vyhrali 2-1. No a povestný zlatý gól prišiel z nájazdu obrancu Volosa. Prvý zápas vyhrali oni, druhý zápas my. Samostatné nájazdy rozhodli. Gratulujem víťazovi, zaslúžia si to, dobrý tím. Verím, že aj my sme si to zaslúžili, ale taký je šport. Zápas sme nezvládli, ale nájazdy pochybili oni hlavne a náš brankár vychytal, takže emócia neskutočná konečne. Minulý rok sme to vo finále, teraz nám to vyšlo zase, takže sme spokojní. 3 roky, 3 finále, 2 víťazstva. Druhé finále v profi kategórii bolo záležitosťou tak povedať z domácich tímov LA Kings a Bielých Beštých, v ktorých radoch hrá tiež viacero Levočanov. Obidva týmy si postup do finále vybojovali v play-off dueloch, kým králi skončili základnú časť na 3. mieste, Biele Beštie boli dokonca až 5. Ich prvý vzájomný finálový súboj vyhrali králi 7-3 po tretinách 1-0, 3-3 a 3-0. Skóre odvetného zápasu otváral v 5. minúte za Kings Piatak. Na 2-0 zvýšil Hardoň a skóre prvej tretiny minútu pred jej záverom uzatváral opäť Piatak gólom na 3-0 pre Kings. V druhej minúte druhého dejstva pridal štvrtý gól kráľov Miťo Muránsky, ktorý v tomto zápase doslova exceloval. Svoj ďalší úspech zaknihoval o necelé 3 minúty po ukážkovom sole z vlastného obraného pásma. V polovici zápasu síce znížil na 5-1 Mikolaj, no ďalšie góly už padali iba do bránky Bielých Beštií. Aj šiestý gól prišiel z hokejky Muránskeho po ukážkovej spolupráci s Odzovenským. Na 7-1 po individuálnej akcii zvyšoval opäť Muránsky a druhé dejstvo uzatváral gólom na 8-1, kto iný ako Muránsky, ktorý s 5 gólmi ovládol štatistiku nielen druhej tretiny, ale i celého zápasu. Posledné dejstvo gólom na 9-1 otváral Peter Filip. Okrúhly 10. úspech domácich prišiel z hokejky Predova, no a gólovú bodku nielen za týmto finálovým duelom, ale i celým ročníkom Levockej amatérskej hokejovej ligy dal tak trochu symbolický riaditeľ Iky Rusňák. I keď výsledok 11-1 evokuje ľahké víťazstvo, svoj podiel na úspechu kráľov mal aj ich gólman, ktorý svoju bránu doslova zamkol. Mne sa to zdalo veľmi jednoduché, keď sme dali vlastne tých 11 gólov. Nebolo to až také, že z ich strany, že by nechceli vyťaziť, ale boli sme o hodne lepší, no, dali sme viac gólov. Niečo sme si povedali v šatni, ako budeme hrať, ale asi to tak nebolo, nehrali sme tak. Dvaja, traja, takí dosť dôležití hráči chýbali. Marek Černák, Rolo Janáček, pozdravujem ťa, Rolo, ďaká, že si neprišiel. A Robo Siska. Napriek tomu asi tie strebrné medaily, druhé miesto v sezóne, veľmi dobrý výsledok, možno až nečakaný, či? Tak nečakaný, my sme väčšinou každý rok, keď sme hrali, vždycky sme mali takú smolu, že pred bránou v finále, pred play-off, sa nám hráči zranili, tí dôležití, takže stále sme nepostupili, hej. Toho roku tí hráči ostali, tí dôležití, tak dostali sme sa do toho play-off a skončili sme druhý. No. Dnešný zápas sme nezvládli tak, ako sme si predstavovali a robili sme veľa chyb, po ktorých sme dostali góly a bohužiaľ sme nedali skoro žiadne góly, jeden gól, ale to bola taká cena útechy, by som povedal. Ten súboj predošlý finálový bol vyrovnanejší, v čom bol problém dneska? Tak bol určite vyrovnanejší dnes. Aj Marotka nám troška na našej hráčskej lavici. Aj tá chuť, že sme chceli vyhrať a sme to viacej otvorili možno, tak tým pádom už to nepadalo. Nešlo nám to
Škoda. Minulý zápas bol o mnoho náročnejší, možno dnes sme mali trošku viac šťastia, že nám to padalo, že nás podržal brankár, videli ste, že mali veľa šancí, ale im to tam nepadalo a potom sa hraje oveľa jednoduchšie, keď vyhrávate o 2-3 góly. 5 gólov, ale to je šťastie, tak to, da kedy to vyjde, da kedy nie. Tým číslom 55 na chrbte, ktoré má. O, tak to som prevzal úplne novým Macekovi, ktorý bol zranený. Pred koncom tak oni ma zavolali a som prišiel k ním, lebo ja som hral v Spíske a mal som toho veľa ako tréner a všetko, takže to bolo toho dosť. Hlavne titul. No ešte som to nezískal, titul, hral som tu predtým, a, tak vyšlo to. Šťastie. Na oceňovanie nechybali ani dvaja extraligoví hráči z Spišskej Novej Vsi, Lukáš Hamráček a Levočan Robo Džugan. Prišli ste oceňovať, takže čo hovoríte na ten hokej, ktorý tu, síce je to iná úroveň, ale predsa chlapci chcú hrať. Je to super, robia to moji kamaráti, takže paráda aj tá organizácia, som bol veľmi milo prekvapený, ako to malo úroveň tú organizačnú. A takisto sú tu aj amatéri, aj polo, aj nejakí profici, takže v každej kategórii za mňa parádna akcia a veľa kamarátov, veľa známych, takže veľmi rád som prišiel. No a na záver ešte krátka ukážka spoločného hokejového teambuildingu a oslav.